Dobrý deň. V tomto krátkom videu venovanom novej platforme TTWeb si povieme o grafoch. To znamená, ukážem vám momentálne, ako si vložíte graf na vašu pracovnú plochu. Znamená, pokiaľ ste predchádzajúce videa sledovali, tak by ste mali vedieť základné ovládanie tejto platformy. Znamená, kliknite si na Widgets, čo znamená zoznam nástrojov. V tohto zoznamu nástrojov si vyberieme graf. Otvorí sa nám tabulka, v ktorej zatiaľ momentálne nemáme žiadny inštrument. Znamená, máme dva spôsoby, ako sa tam ten inštrument vložiť. Pokiaľ viete jeho skratku, tak si ju zadáte týmto spôsobom. To znamená, ja dám IS a zobrazí sa vám zoznam. To znamená, ak tam máte všetky produkty, tak vyberiete, musíte si vybrať hlavne ten, ktorý je aktuálny. Čiže je to mesiac september, septembrový kontrakt. Klikneme si na ňo a dostaneme základný graf, ktorý sa nám načíta. Ďalším spôsobom, ktorým si to môžete vložiť, je ten prípad, pokiaľ neviete, aký symbol hľadáte, tak v tom prípade si dáte Explore a vyberiete si ho zo zoznamu, to znamená, máte tam burzu, máte tam tip, to znamená, si zvolíte na Futures a môžete si vybrať, povedzme, dáme NQ a aktuálny mesiac, klikneme na Select. A zobrazí sa nám graf. V danom grafe vidíme, že máme tak ako väčšina všetkých grafov, máte k dispozícii open, high, čiže to znamená, kedy sa otvoril, výška, low a aktuálna likvidita alebo zmena v cene v priebehu daného dňa a množstvo predávaných kontraktov, vidíme tú cenu. Vidíme tu mesiac, odčo vidíme tu názov kontraktu a jeho mesiac. Jednoducho, pokiaľ si tam chceme pridať ďalšie, tak si kliknete na plus a môžete si tam pridať napríklad to NQ, ktoré sme mali predtým. Znamená, budete mať dve tabulky s grafmi, ktoré si môžete takto prehadzovať. Jeho nadstavenie alebo zväčšovanie, zmenšovanie sa robí tak, že si to jednoducho myšou pretiahnete cez obrazovku a máte k dispozícii, môžete si to uložiť podľa vašich potrieb. Takže toto je základná informácia o tom, ako si vložíte graf na vašu pracovnú plochu, čiže znova idete na widgets, to znamená na zoznam jednotlivých inštrumentov a kliknete si na chart.